Tak milí priatelia, poslucháči, zamýšľame sa nad vecami, ktoré v podstate žijeme mnohí, prežívame. Sú ľudia, ktorí hľadajú zmysel a myslím si, že nie je zle, keď povieme, že aj my, veriaci, praktizujúci svoju vieru, musíme stále hľadať ten zmysel, nestačí nejaký taký prístup rutinný. Vieme sami, ako potrebujeme stále siahnuť niekde na hĺbku. Zamýšľali sme sa nad tým, že prečo máme veriť v Pána Ježiša, že On je zmierna obeta za naše hriechy, že musíme prijať Božie podmienky, ktorými to Božou podmienkou je Pán Ježiš ako zmierna obeta za naše hriechy. To nám kde si potom aj navodzuje tú potrebu prijať Ho, uveriť v Neho. Na druhej strane aj to, že musíme dobre počúvať, čo On učí, alebo sledovať, čo On robí. Pravdepodobne nestačí, len keď sa kdesi pohybujeme v takom rozptýlenom, akoby rozprášenom nejakom vnímaní svojej bohatosti, svojej viery. A načierame z toho, čo nás momentálne možno zaujme alebo oslovuje. Viera má skôr z toho hľadiska zvesti evanjelia podobu, že človek sa musí vedome sústrediť na nejakú cestu, na nejaké úsilie, nielen príjmať, čo mu príde, nejakým spôsobom si vychutnávať, čo sa mu momentálne hodí. Určite aj ľudia, ktorí nekráčajú touto cestou, si kladú otázky a vnímajú, že ich život musí mať nejaký zmysel a niekedy aj hľadajú, že v čom ten život má zmysel. Určite v tomto sme my tu ako kresťania nápomocní, ale zároveň sme v tej úlohe, aby sme aj my vedeli veľmi dobre rozumieť, že čomu veríme, alebo komu veríme, lepšie povedané, a prečo. Čiže to, čo sme hovorili minule, že potrebujeme vybojovať, uvedomiť si, že sme v tom konflikte, že sme smrteľní, že sme nedokonalí, hriešní, a že si uvedomujeme, že je tu taký nejaký boj a vyplynulo nám z toho, že nie sme schopní my sami seba zachrániť. Musí tá záchrana prísť zvonku a ten niekto, kto nás má zachrániť, musí byť nad tým všetkým, musí mať moc nad tým všetkým, musí byť slobodný od toho všetkého, jeho nazývame Boh. Citovali sme si tam knihu Job. A takisto sme prišli k tomu, že On dáva podmienky, ktoré my musíme prijať, keďže On je ten, ktorý nás zachraňuje, tak my sme tí, ktorí musíme prijať Jeho podmienky. A tou podmienkou je Jeho Syn, Ježiš, ako zmierna obeta. Toto si musíme veľmi dobre premyslieť. Každý z nás, nejde o nejakú teóriu iba, nejde o nejaké rozumové prijatie, také prvoplánové. Musí to kdesi vstúpiť do hĺbky nášho srdca, kde to príjmeme slobodne. To nie je taký jednorazový, jednostupňový možno proces. Je to niečo, čo musí dlhšie nejako vplývať na nás, čo musíme dlhšie stravovať, spracovávať. Určite v každom z nás sú nejaké zábrany, driemu v nás nejaké veci. Na jednej strane v nás drieme, ako písmo odhaluje, sme to hovorili z knihy Genesis, že v nás drieme tá hriešnosť, to, že sme sa odvrátili od Boha, že sa vyhovárame, to znamená, nikto z nás není tak stavaný, že je pripravený naozaj pripustiť svoje nedostatky na prvé počutie a hneď prijať Pána. Takisto máme rôznu skúsenosť, je v nás rôzna skúsenosť. Často bojujeme od malička nejako, vyrovnávame sa so svojím životom, ktorý stále vnímame novým spôsobom, rastieme ako deti, prichádzame do situácií, ktoré nás prekvapujú, ktoré nám robia nedobré, vyrovnávame sa tam s nimi a to všetko nás nejako vnútorne poznačí. Toto všetko môže stať ako prekážka na tej ceste, k tej situácii, aby sme naozaj prijali vierou tú Božiu ponuku, ktorou je Kristus ako zmierna obeta. Preto aj teraz na začiatku si musíme trochu zopakovať všetko to, čo sme minule hovorili. Asi v tom zmysle, že
že musíme tie veci premyslieť. To znamená, musíme sa s tým, čo sme minule hovorili, zaoberať ohľadom seba samého. Každý zvlášť. Napríklad, keď si niekde sadneme a začneme premýšľať, prípadne keď máme takú chvíľu modlitby, ak sme veriaci a praktizujeme také tiché chvíle s Pánom, tak aj v tejto tichej chvíli si to proste premyslieť, ten text, nie len sa to naučiť, aby som mal nové poznanie a povedal amen, aleluja, ale aby som skutočne to prijal, aby som vedel, že to prijímam, že to nemám tam zábranu. Čiže nestačí to počuť, treba to premyslieť, totiž k tomu, aby sme prijali tú Božiu ponuku, musíme prísť do bodu, keď máme k nemu dôveru, k Bohu. Spomínali sme aj to, že jedna z vecí, ktorá je na začiatku všetkého, čo nás obmedzuje, tak je smrť. A myslím si, že kde si prechovávame takú neistotu a nedôveru každý z nás. Niektorí ľudia prechovávajú hnev na Boha. Raz keď sme požehnávali domy, šiel som so skupinkou takých väčších ministrantov, už aj vysokoškolákov a vychádzali sme z jedného staršieho činžáku, bolo to pred pár rokmi, vychádzali sme po schodoch z nejakého staršieho činžáku z jedného bytu a zrazu niekde na tej úrovni, na tom prízemí, ako sme prechádzali, vyšiel pán asi v mojich rokoch a zdalo sa, že ma aj trochu vypité a keď nás zbadal, tak začal nejako tak kričať, že farári mi zobrali brata. Hej, farári mi zobrali brata, keď zomrel. A som si zrazu uvedomil, že má hnev na nás, aj nás, aj na nášho Boha, pretože mu utkvela, neviem, v akom období života, v pamäti, tá zlá, negatívna predstava, že jeho brat zomrel. A ten, kto to potvrdzoval na pohrebe, a to niekedy môže taký dojem budiť, že my vlastne tým, že robíme obrady, tak my to uzatvárame a potvrdzujeme tú smrť. Tak on mal taký hnev a povedal to v tom, že farári mu zobrali brata a kričal za nami, sme sa snažili nejako si ho nevšímať. Čiže takýmto to bol taký vypuklý prípad. Každý z nás môže istým spôsobom nosiť takú averziu a skrytú nedôveru voči Bohu práve kvôli skúsenosti so smrťou napríklad blízkej osoby. Myslím si, že ak neporozumieme, že za smrť nás nie je vinný Boh, tak mu nikdy dostatočne neuveríme. A ja si myslím, že my nosíme v sebe predstavu, že Boh spôsobuje smrť, nás tým akoby zabíja, nás kedy chce, my to tak aj povieme, že Pán si niekoho povolal. Samozrejme, on si tak nepovoláva ľudí, že ich zabíja, zavolá ich k sebe, ale tá smrť nejakým spôsobom sa nás zmocní a odstrihne nás od toho, aby sme ovplyvňovali svoj vlastný život a potom už ideme k situáciám, ktoré my nemôžeme ovplyvňovať, povieme, že Pán si nás povolal. Je dôležité jedno slovo z knihy Múdrosti, ktorú bratia protestanti považujú za deuterokanonickú, to má svoj nejaký dôvod v histórii, v Luterovi, ešte skôr v koncile v Jamnii, v židovskom v 90. roku. Ale vieme, že aj prvotná cirkev používala preklad Septuaginty, grécky, kde boli zahrnuté knihy, ktoré nazývame deuterokanonické. Kniha Múdrosti v prvej kapitole 13. verš hovorí toto. To si treba vriť do pamäti. Táto kniha hovorí toto. Boh nestvoril smrť. Neteší sa zo záhuby žijúcich. Si treba ošetriť, pretože ak si neošetrím v srdci to, že Boh nestvoril smrť a Boh nemá záľubu v tom, že sme smrteľní, že zomierame. Niekto povie, že tak prečo niečo neurobil. On nás varoval, že keď niečo urobíme, tak v tom momente zomrieme a my sme to urobili. Adam to urobil, Eva to urobila. A keď my neporozumieme, že Boh nestvoril smrť, on nás nestvoril preto, aby nás zabil, on nás stvoril pre seba, aby sme žili a nemá záľubu zo záhuby žijúcich, neteší sa z toho, tak nebudem rozumieť tomu, nebudem to vedieť prijať, bude to pre mňa len náboženská fráza, že Boh je môj spasiteľ a že v Bohu mám večný život. Čiže človek môže prehlasovať, keď je vychovaný vo viere, keď je naučený, stotožnený s nejakým
myslením náboženským, tak môže prehlasovať, že v Bohu je môj život a že Boh premohol smrť, hej, a že v Bohu mám večný život, ale kde si v jeho srdci môže byť skrytá veľmi hlboko, môže byť skrytá nedôvera a taký odstup a strach od Boha práve z toho strachu, že my nemáme svoj život v rukách a môžeme z toho viniť jeho. To môžeme mať tento strach všetci, skrytý teda. Ateisti to väčšinou riešia tak, a ja som to tak riešil, keď som bol ateista, že túto kapitolu nášho života ignorujeme. Povieme napríklad toto, že nás nezaujíma, čo bude, keď zomrieme, nás zaujíma to, čo keď teraz žijeme. Ale musíme na to povedať, že ten život v prítomnosti ide tak rýchlo, že jedného dňa urobíme takto a sme preč. A potom to už všetko celé nemá zmysel. Čiže nám nepomôže, keď sa tvárime, že to nás, nezaujíma nás to, nám to nepomôže. Nám pomôže, keď sa pozrieme pravde do očí. Minule sme to hovorili, tá jedna z pravd je, že sme smrteľní, ale tu sa hovorí, že smrť nestvoril Boh a nemá v tom záľubu. Toto slovo je veľmi dôležité prijať práve kvôli tomu, aby sme vedeli uveriť v Ježiša. Uveriť a prijať tú Božiu podmienku. Aby sme sa nespoliehali na nejaké svoje náboženské cítenie, na nejaké svoje náboženské úsilie, na nejaké svoje náboženské zásluhy, vo vedomí, že si môžeme sami nejakým snažením zaisťovať u Boha to, že by sme mali boli imunní voči stratám, voči smrti a tak ďalej. Pretože ak to budeme robiť takto, stále sa budeme akoby spoliehať na tú našu časť, na to naše úsilie a to sa môže stať veľmi osudným, zraniteľným v našich situáciách, ktoré sú ťažké, keď čelíme nejakej situácii, ktorá je pre nás ťažká. Ľudia častokrát, keď aj so svojou vierou, keď čelia nejakej ťažkej situácii, tak upadajú do pochybností a neistoty. Je to preto, lebo naša viera častokrát je založená na našom úsilí, na našej snahe. Ako by sme si tým chceli vykúpiť, zaistiť. Presne takto to robievali pohania. Pohania, ktorí si doslova kupovali bohov a uzmierovali bohov, pretože mali pocit a strach a nejakú predstavu, že títo bohovia nad nimi vládnu ako osud. A oni sa snažili týchto bohov si nakloniť z takého otrockého pohľadu. Čiže toto je jedna z vecí, ktorú si musíme premeditovať a stále, keď sa aj vrátime k situácii, keď sme v tichu a premýšľame, musíme stále pozerať na svoj vlastný život a pozerať na to, čo je pred nami, tá pravda o tom, že Boh poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy, až kým si naozaj neuvedomíme a nebude nám to úplne jasné, že naozaj čelíme zvesti, dobrej zvesti, my dnes sme spomínali Marka, budeme pokračovať, čelíme dobrej zvesti, ktorú nám Boh dáva ako evanjelium, za ktoré svätý Pavol povedal, že sa nehanbí, lebo je mocou na spasu každému, kto verí. Čiže keď premýšľame nad týmito vecami, tak môžeme nad nimi premýšľať buď ako ľudia, ktorí sme neveriaci, sme ateisti napríklad. Viem, ako to je, keď som bol kedysi ateista. Musím sa priznať, že som nepremýšľal nad týmito vecami, pretože mi ich nikto nepripomínal. Žil som v predsudkoch, to znamená, že bral som proste svet taký, aký je, snažil som sa zo dňa na deň v ňom žiť. Možno nejakú časť v mojej hlave tvorili nejaké fiktívne predstavy, neskutočné možno snenie a zároveň proste vyrovnávanie sa s tým, čo proste prichádza do života, čo prežívam. A myslím ale, že ak my hovoríme o tejto téme, aby nás niekto sledoval, kto nie je rozhodnutý, kto nepraktizuje svoju vieru, tak môžeme povedať, že aj ako ateista môže človek sa zamyslieť, môže sa pozrieť na okolie, v ktorom žijeme, na svet, v ktorom žijeme, môže si predstaviť vesmír, v ktorom sa nachádzame, v podstate aj to stačí, keď si to predstavíme, je to nepochopiteľné pre nás, aj keď to vedecky z časti vieme nejako pomenovať, možno nejako zmerať, možno nejako vyhodnotiť. Mňa osobne skôr to, čo veda objavuje a to, čo nám veda ukazuje, či už v tom obrovskom vesmíre alebo v tom mikrosvete, tak ma skôr vedie k tej predstave, že naozaj je tu, ten život je tak rozmanitý, tak bohatý, bez našeho pričinenia,
To, čo my ako ľudia vytvárame, to je nič v porovnaní s tým, čo je v stvorení, čo existuje. S celou našou kultúrou a so všetkým, čo sme vyrobili, sa to nevyrovná tomu, aký je svet bez nás. My sme ho netvorili, ani sme ho nevyrábali. A funguje tak impozantne na základe nejakých zákonitostí, že človek môže kľudne spať bez toho, že by sa to niekde vymklo kontrole. Vesmír sa nezmrští pravdepodobne, keď sa do rana vyspím. Tak ma to skôr vedie k tomu, že si uvedomujem, že musí byť za tým nejaká príčina. Samozrejme, keď dám nabok tie ľudské predstavy o Bohu, nejakom detkovi, ktorý zamával paličkou a stvoril svet, nejaký raj, kde boli palmy a nejaké papradie a blondiavá Eva a čiernovlasý Adam. Keď si to odmyslím, tak si skutočne uvedomím, že čelím nejakej impozantnej skutočnej predstave, že nemôže tento svet takto fungujúci tu byť úplne náhodou z ničoho len tak, z ničoho nič. To je jednoducho, nemá logiku. Nie, nedáva to logiku. Na druhej strane si môžem ako neveriaci človek všímať vlastný život. Je veľmi zaujímavý, keď ja som čítaval nový zákon, keď som spomínal minule, som čítaval nový zákon a som ležal, som sa slnil, opaloval som sa, chytal som bronz na mlynoch v oblasti internátov v Bratislave. Ja som si tam pri tom opalovaní sám v takej jame vybagrovanej som si čítal list Rímanom a si pamätám, ako som odložil tú knihu a začal som si prvýkrát v živote svoj život uvedomovať ako nie samozrejmý. Dovtedy som ho bral proste, to sú moje ruky, to sú moje nohy, proste robím, čo ja chcem. A potom som si zrazu uvedomil, že aké to zvláštne, že robím, čo chcem. A som sa tak, jak som ležal, som sa tak pozrel na svoje nohy a takto som začal hýbať prstami a som si uvedomil, že je to také zvláštne, že proste kým som, že som proste človek a že takto vlastne mám tento svoj vlastný svet, to svoje telo, tú svoju hlavu a všetko to takto zvláštne funguje. Vtedy som si začal tak nanovo uvedomovať týmito myšlienkami, inšpirovanými Božím slovom, uvedomovať proste svoju existenciu ako nie samozrejmú a ako veľmi zvláštnu. Na druhej strane, keď sme veriaci a chceme si znova tieto veci premeditovať, tak aj ako veriaci, myslím si, že najväčšia chyba, ktorú my ako veriaci ľudia robíme, že sme si istí s tým svojim náboženským životom, úplne takým samozrejmým, myslím si, že si nemáme byť istí, máme stále hľadať Pána. Akurát povedal profesor Ivančič, že Boha nemôžeme vlastniť, Boha môžeme len veriť. Čiže my sme si niekedy, keď hovoríme o Bohu, je to podobné, ako keď sme učili deti náboženstvo a deti, keď sú v škole, tak vykrikujú sa, hlásia, chcú prvý odpovedať a všetko berú tak, ako sa naučia. Niekedy ani nerozmýšľajú, nemôžu, lebo sú malé, rozmýšľa nad tým, či to veria, či to tak aj je. Proste sa to tak naučili, že to tak má byť. Tak sa pýtame, že koľko je bohov, tak deti sa hlásia, povedia jeden. A keď sa pýtame, koľko osôb má Boh, sa rýchlo hlásia, povedia tri. Ale oni nerozmýšľajú nad tým, či je to možné, či to veria, či sú naozaj o tom presvedčení. Proste sa to tak naučili. Ja si myslím, že my veľakrát považujeme veci, ktoré veríme, za takú samozrejmosť, že nad nimi ani nerozmýšľame. A proste tým, že v tom sa pohybujeme denne a s tým súhlasíme a sme s tým stotožnení, tak môžeme mať takú predstavu, že proste my sme v poriadku, my nemusíme o tým rozmýšľať, my vieme, čo veríme a nech rozmýšľajú tí, čo neveria. Není to tak. Veriaci ľudia musia vždy premýšľať. Napríklad svätý Pavol na jednom mieste hovorí, že skúmajte sa, či máte vieru, hovorí veriacim. Skúmajte sa, či máte vieru. Áno, lebo ako veriaci ľudia sme častokrát plní pochybností, keď niečo robíme, hľadáme, modlíme sa. Často máme rôzne predstavy, ktoré nie sú posolstvom Evanjelia, sú možno našimi ľudskými predstavami. Čiže aj my ako veriaci ľudia môžeme premeditovať a máme premeditovať, premyslieť tú pravdu, že musíme veriť v Neho. Veriť v ten kameň, ktorý je uholný kameň a ktorý okrem Neho neexistuje žiadny iný. Čiže ak sme veriaci, tak si musíme položiť otázku, že si istý, že si na správnej ceste. Lebo to nemusí závisieť len v tej predstave, že som v tej správnej cirkvi, som v tom správnom spoločenstve.
Hej, mám tých správnych priateľov a mám tú správnu nábožnosť a som v tom správnom hnutí a proste som v tom správnom, to už mnohí to robia tak ako ja a dokonca keď som nejaký líder, tak mnoho ľudí ma nasleduje, tak prečo by to nebolo dobre, keď toľko ľudí mi verí. Ale sa stále opýtame, že si istý, lebo Ježiš napríklad povedal, to Matúš 7.21, Pán Ježiš napríklad povedal takú vec, že nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, to znamená taký, ktorý veria, sa modlia, vojde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je na nebesiach. Na inom mieste Pán Ježiš v Jánovi hovorí Židom, ktorí sa ho pýtali, že čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky. Ježiš hovorí, Boží skutok je veriť v toho, ktorého poslal Otec. Čiže stále opýtame sa tú otázku, že si istý tou svojou cestou. Taký príklad by som uviedol brat Rick Evans, ktorý napísal knihu God Speak, Boh hovorí, je pastorom jednej vinice v Clevelande, v Ohio. Na začiatku tejto svojej knihy hovorí taký svoj vlastný príbeh, ako ho pozvali niekde do južného Anglicka, aby vyučoval na jednej konferencii. A ako Američan v Anglicku, keď bola po obede nejaká prestávka, tak si odskočil na kávu do mesta, lebo chcel si vychutnať tú anglickú atmosféru a hovorí, že sa dozvedel, že je tam nejaký obchod s knihami, kde je kaviareň, Starbucks a si chcel dať dobrú kávu a vypočuť si, ako sa bavia tam pri kávičke Angličania s tým svojim prízvukom. A keď vošiel do toho bookstore, tak prišiel k takej verande a mal potrebu ísť na toaletu, tak zbadal tam dvere, že tam je toaleta. V tej verande stála aj taká mladá dáma, si niekoho čakala. A hovorí, že všimol si, že tam bolo nejaké zariadenie na tej kľúčke, kde sa mali hádzať mince, tak tam hádzal, skúšal to, všelijako hádzal mince, nedalo sa to odomknúť, nejako to nefungovalo, skúšal to tretí raz a ona mu tam pozerala cez plece, niekoho asi čakala a nakoniec zistil, že je to otvorené, tak proste vošiel dnu, už trošku taký už nervózny, strapnený, vošiel dnu a konečne si sadol na kabinku, na toaletu. A keď sa už chystal ako odísť, zrazu sa otvorili, počul, ako sa otvorili na toalete dvere. A zrazu počul, ako vošli nejaké ženy a začali sa baviť. Mali tam nejaké dieťatko ešte, asi ho brali na toaletu, to malé dieťatko. A tie, hovoríš, nejaké mladé ženy tam na tej toalete sa tam veselo rozprávali, chichotali sa, rozprávali. A on si uvedomil, že čo robia ženy na mojej toalete. Hej, a jak ich tak počúval, ako sa tak bavili, si zrazu uvedomil, že asi ja som na ženskej toalete. Dostal hrôzu a strach, čakal, kedy odídu. A keď už odišli, tak proste sa modlila, aby tam tá žena, ktorá tam čakala, už tam nebola. Keď otvoril tie dvere, tak ona tam zase čakala, tak na neho pozerala, tak bol úplne strapnený. No a tomu zrazu pripomenulo takú situáciu, že ak sme kresťania, chodíme s Pánom, veríme v Neho, nemôžeme v Neho veriť hociako, robiť hocičo. Musíme vedieť, či sme na tej správnej ceste, či sme na tom správnom mieste, či robíme tie správne rozhodnutia. Ja tomu tak pripomenulo, že človek naozaj musí sa zamýšľať, musí hľadať a musí sa pýtať, aby naozaj Pán nejakoho viedol k tomu, aby sme vedeli, že síce nie sme len na toalete, ale sme aj na tej správnej toalete. Tak toto je taký príklad toho, že ako je veľmi potrebné naozaj sa nad týmito podstatnými vecami nášho života zamýšľať. Totiž častokrát naša viera stojí na rôznych zážitkoch, prežitkoch niečoho. Udržujeme rôzne priateľské vzťahy s ľuďmi, s ktorými nás spája tá viera, chodíme na nejaké spoločné akcie, podujatia, to nás udržuje v nejakom stave. Častokrát si nájdeme možno v tom aj istú takú rutinu, ktorá nám pomáha prežiť. Niekedy môže viera znamenať pre nás aj istý únik. Hej. Čiže môžeme byť hrdí na to, stáť na tom, ako nás vychovali, hej, naši rodičia alebo naši starí rodičia. Môžeme spomínať na to, ako stará mama alebo starý otec bol pre nás príkladom viery. To sú všetko pekné veci. Ale ak nepochopíme, že naša viera musí jasne v srdci vedome stáť na tom, kto je Ježiš,
tá zmierna obeta, lebo len on je tá podmienka, teda iná podmienka neexistuje a nestačí na to, aby sme boli spasení, tak môže sa stať, že v istých časoch, v istých situáciách, možno kritických, naša viera takto vybudovaná nebude stačiť a budeme zlyhávať v pochybnostiach a budeme sa dovolávať Božej odpovede a budeme nejakým spôsobom frustrovaní, že tá odpoveď neprichádza. Čiže potrebujeme aj my hľadať, napriek tomu, že máme zabehanú svoju vieru, máme už tisícekrát prebraté základy našej viery, vždy sa musíme vrátiť k tomuto základu, ktorým je Kristus. A to nás potom vedie vlastne k tomu pokračovaniu, že čo zvestoval, alebo koho zvestovalo evanjelium, kto je tá osoba. Samozrejme, že my nechceme dávať nejaký taký vyčerpávajúci výklad o osobe Pána Ježiša Krista. Toto nie sú teologické semináre, také vedecké semináre, ale niektoré veci, ktoré potrebujem pre svoju prax viery. To znamená, že je veľmi dôležité, aby sme to evanjelium, aby sme ho správne uchopili, keď ho začíname čítať. Pripomínam len takú poznámku, ktorú som si kedysi napísal, keď som čítal evanjelium, že cieľom rozjímania nie je vyznať sa v písmach, ale nájsť Krista. To je cieľom rozjímania. Čiže keď sme hovorili minule, že začína Marek svoje evanjelium tým, že začiatok posolstva o Ježišovi, Mesiášovi, Synovi Božom a potom cituje prorokov, tak okrem iného hovorí, že cituje proroka Izajaša, hovorí, že to je, že hlas volajúceho na púšti, pripravte cestu Pánovi, urovnajte mu chodníky. To znamená, že môžeme si to pozrieť, to je Izajaš 40. kapitola. Izajaš 43, skúste to si potom niekedy premeditovať. Čuj, kto si volá. Na púšti pripravte cestu Pánovi. Vyrovnajte na pustatine chodník nášmu Bohu. Čiže Marek zjavne ukazuje, že chápe to, že ten, ktorý prichádza, to znamená Ježiš, je predpovedaný prorokmi a chápu tohto posla, to znamená Ježiša, v autorite Boha, ako Boha samého. Toto je veľmi, veľmi dôležité pre nás. Čiže to máme v Markovi, keď čítame to evanjelium, tak toto si všímame. Tieto veci sú veľmi pozorne všímame, pretože oni nás programujú na to, aby sme vedeli, v akom postoji máme čítať ostatné časti evanjelia. Druhá vec je, že hovorí napríklad Matúš 1:22-23. 1:22-23. To všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Niekedy sa ma raz jeden človek pýtal, že dobre, ale tam sa nehovorí v proroctve, že mu dajú meno Ježiš, lebo on sa volal Ježiš, ale tu sa hovorí, že mu dajú meno Emanuel. Myslím si, že není to ako litera, ktorú treba chápať doslovne v tom, že jeho meno bude takto znieť, ale je to meno, jeho akoby autorita, jeho prirodzenosť, jeho charakter má tento rozmer. Je veľmi dôležité si uvedomiť, čo hovorí evangelista a pripomína proroka, že ten, ktorý príde, bude mať autoritu Boha a zároveň bude človekom. To môže byť to vyjadrenie Emanuel, čo znamená Boh s ľuďmi. Boh bude s ľuďmi. Na jednom mieste prorok Izajáš hovorí, že všetkých bude učiť sám Boh. Toto slovo pripomína Pán Ježiš. Že všetkých bude učiť sám Boh. Z toho vyplýva, že Ježiš seba chápal, a evangelisti takisto, ktorí o tom svedčia, Ježiša chápal viac ako proroka, to znamená človeka, cez ktorého hovorí Boh. Čiže on bude Emanuel, to znamená Boh s nami. Toto je veľmi dôležitý moment
uvedomiť si, že keď čítame evanjelium, máme dočinenia s osobou Ježiša Krista, ktorý je jadrom toho evanjelia. Táto osoba je predpovedaná prorokmi. Táto osoba má ľudskú prirodzenosť, je to človek. A zároveň táto osoba má autoritu, nielen od Boha, ale autoritu ako Boh. To je veľmi dôležité. Čiže tu vyvstáva taká otázka, že kto je Ježiš pre nás? Hej? Aj pre nás veriacich, my to teologicky všetko ovládame. Povieme, že Pán Ježiš je proste druhá božská osoba a tak ďalej, má ľudskú prirodzenosť, božskú prirodzenosť. Jedna vec je teória, druhá vec je skutočne to v srdci pochopiť a uveriť. Pretože od toho veľmi závisí potom všetko to ostatné, čo čítame ďalej. Preto aj evangelista to takto radí na začiatok, aby to potvrdil, aby to predpovedal, aby to prednaznačil, aby to, čo sa ďalej odohráva, ďalej číta, sme čítali s istým postojom, ktorý nám dáva nejakú vieru, ktorá nám môže priniesť aj spásu. Ľudia pokladajú Pána Ježiša za rôzneho, podľa toho každý by si pravdepodobne rád pripodobnil sebe. Sú rôzne postoje, ktoré sa nevedia stotožniť s vierou cirkvi napríklad, s niektorými pravdami, na ktorých cirkev stojí. A preto aj Pán Ježiš je častokrát v dejinách rôznymi skupinami ľuďmi prispôsobovaný svojim predstavám. Napríklad Pán Ježiš bol dobrý človek. Hej. Alebo Pán Ježiš napríklad na základe niektorých apokryfných evanjelií tvrdili, že Ježiš sa oženil s Máriou Magdalénou a má potomkov nejakých, a to je veľmi dôležité, ale to sú takéto predstavy o Pánu Ježišovi. Dokonca teraz v takýchto situáciách rôznych hnutí niektorí začali tvrdiť a točili dokonca aj nejaké umelecké divadlo, film, vytváral nejaké umelecké nejaké artefakty o tom, že Ježiš bol gej, hej, čiže to by vyzeralo veľmi fajn pre podloženie niektorých moderných trendov, čiže sú takéto rôzne, niektorí tvrdia, že Ježiš bol anjel, ktorý sa zjavil, hej, sú také rôzne predstavy. My musíme si položiť otázku, či takýmto spôsobom a takýto Ježiš by nás spasil od smrti a od hriechu a tak ďalej. Či nás spasí Ježiš len preto, že je dobrý človek. Je kopu dobrých ľudí, hoci Ježiš povedal, že len Boh je dobrý. Je veľa dobrých ľudí, obetavých, ale neviem, či stačí, aby človek bol dobrý a dal nám príklad na to, aby sme boli spasení zo smrti a hriechu. Či je to podstatné, a to je veľmi, či to je veľmi dôležité, že Ježiš má potomkov, myslím si, že je úplne normálne, že nemal by mať žiadnych, keby som bol ja Mesiáš. Mal by som byť tak univerzálny pre všetkých, že by som určite si nezaložil vlastnú rodinu, aby boli niektorí ľudia z mojej rodiny, aby sa niekde prihlásili, povedali, že áno, on je síce váš Mesiáš, všetký vykupiteľ, ale je náš majetok, lebo my sme jeho príbuzní. Myslím si, že to je veľmi nelogické. Je to taká snaha možno pripodobniť Ježiša nášmu ľudskému pozemskému životu, konečnému iba životu, hoci Ježiš tu žil, ale nie pre tento konečný život tu na zemi. Čiže stále si musíme položiť otázku, či takýto Ježiš by nás spasil, či by nás spasil anjel, ktorý príde z neba, ktorý nemusí žiť ľudský život ako my, len sa tak zjaví, chvíľku požije a zase pôjde naspäť do toho svojho anjelského stavu. Pretože o Ježišovi sa hovorí, že sa vtelil, to znamená panna počne, to znamená bol počatý tu na zemi ako človek. Neprišiel iba z neba, ale bol tu počatý ako človek, zároveň mal túto božskú prirodzenosť. Čiže to sú všetko otázky, ktoré si musíme premyslieť, či nás takýto Ježiš spasí. Či nám takýto Ježiš spasí. Pretože evanjelium hovorí, že Ježiš nás spasí preto, lebo má božskú prirodzenosť, jeho moc, autorita je iná ako naša jo. A zároveň nás spasí preto, lebo má plne ľudskú prirodzenosť, sa narodil ako človek, pretože keby jeho život tu na zemi bol len tak polovične prežívaný, možno len tak fingovaný dočasne, tak asi ťažko by mohol byť pre nás Ježiš zaručený ako spasiteľ. Čiže to je veľmi, veľmi dôležité stále pozerať teda, že akého Ježiša, o akom Ježišovi hovorí evangelista, akého Ježiša zvestuje evangelista.
Čiže musíme to pochopiť, že evanjelium zjavuje, že Ježiš je zhora, že má autoritu Boha. Napríklad Marek 1.14 až 15, pozrieme. Marek 1.14 až 15. Hovorí sa o uzdravení ochrnutého, pardon. Marek 1.14 až 15 hovorí, že keď Jána uväznili, Ježiš prišiel do Galilei a hlásal Božie evanjelium, hovoril, naplnil sa čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Keď nad tým porozmýšľame, tak si uvedomíme, že toto, čo povedal pán Ježiš, že nadišiel čas a priblížilo sa Božie kráľovstvo, akoby zjavne vzťahuje na svoju osobu. Nie to, že tu prišlo Božie kráľovstvo, ja som vám to prišiel oznámiť, aby ste si to všimli. Skutočne z toho slova vyplýva, keď nad tým dobre porozmýšľame, že on si bol istý tým, že tam, kde on stojí, v tej situácii, kde on je, tam sa priblížilo Božie kráľovstvo. A že má tú autoritu, ktorou on vyzval ľudí, nie iba ako svedok, ako prorok, ktorý povie, tak robte ako chcete, otraseme si prach z noh, keď to neprimete, ale ako autorita, ktorá to vyžaduje, že robte pokánie a verte v evanjeliu. Čiže to nám naznačuje, že Ježiš nemal iba postoj, autoritu alebo prirodzenosť ako ktorýkoľvek iný človek, hoci Boží človek, ale oveľa väčšiu autoritu. A tu zase ďalej, keď máme Marek 2, 6 až 7, to je o uzdravení ochrnutého, kde hovorí pán Ježiš tomuto človeku, že keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Sedeli tam aj niektorí zákonníci a v srdci uvažovali, čo to tento hovorí? Rúha sa, kto môže okrem Boha odpúšťať hriechy? Čiže vidíte, ako explicitne zákonníci povedia, že kto môže okrem Boha odpúšťať hriechy. Čiže ak Ježiš povedal s autoritou, že synu, neprišiel som ti len oznámiť, že Boh ti odpustil hriechy, ale povedal synu, odpúšťajú sa ti hriechy, že Ježiš to povedal zo svojej vôle a svojej autority, čo viedlo zákonníkov k tejto otázke. Kto môže okrem Boha odpúšťať hriechy? Čiže toto je dôležité stále vidieť a stále si tak uvedomiť, keď ideme čítať evanjelium, všetko to, čo budeme robiť ďalej na budúce, budeme si vlastne venovať tomu, že čo Ježiš učil, pretože to je veľmi dôležité prijať toto učenie. Je veľmi dôležité uvedomiť si, kto bol Ježiš. Vlastne koho slovo budeme počúvať a koho učenie budeme akceptovať, že to nie je len učenie cirkvi, že to nie je len učenie nášho dedičstva, že to nie je len učenie, ktoré my si za ním stojíme, ale že to hovorí niekto, kto má autoritu, ktorú my potrebujeme, o ktorej sme hovorili minule, ktorú sme si dneska preopakovali, že musí prísť zvonku, musí byť nad tým všetkým, čo my predstavujeme, v čom sa my pohybujeme a musí mať moc nad tým všetkým a len táto autorita je schopná nás spasiť a zachrániť. Takže toto máme za úlohu premyslieť pred pánom, premodliť, premeditovať, kto je Ježiš, prečo máme v neho veriť, ako naozaj Ježiš vyzerá z evanjelia, či sa len zmestí do nejakých našich náboženských predstav, nejakých svojich vlastných predstav, či naozaj je to niekto, kto je zhora, kto má autoritu, väčšiu autoritu ako ktokoľvek z ľudí, aby nás spasil a keď to príjmeme, keď sa modlíme a tomu uveríme, keď to zo srdca príjmeme, lebo nás to presvedčí nás to, tak potom s iným postojom čítame a učíme sa ďalšie veci, ktoré Ježiš učí, pretože Ježiš odkrýval ľuďom svoje doby, odkrýval veci, ktoré prinášali týmto ľuďom vieru a táto viera im prinášala spásu. Tak Pán Boh zaplať.